Ľudia a vítajte pri ďalšom videu a dneska si zahráme Five Nights at Freddy's The Beginnings, druhá časť. Takže už december week začína, takže ako som slúbil, bude druhá a tretia časť. Tretia časť bude neviem kedy, ale bude to december week. Dneska ideme, po roku ideme Five Nights at Freddy's Beginnings. Včera to video má teraz, včera som sa pozeral a už to video malo od včera už to video malo 1 rok. Takže Five Nights at the Beginnings. Druhá časť a tretia časť bude. Vacuum Nightmare 4. časť bude 5. decembra a to je taký speciálny deň jeden. Ja mám birthday a proste Vacuum Nightmare 4. časť bude na moje národky. A proste na moje národky bude Five Nights at Freddy's The Beginnings. No proste to bude 5. decembra. Dobre, ideme na to. Freddy Fazbear's Pizza. Local family restaurant looking for security guards to work the night shift at 12 am. Zase budem používať Bandicam kvôli tomu, že blablabla, OBS. Zase stále hrám na tomto shit počítači. Nemám novší, takže... OK. Ja som túto hru už tak strašne nehral. Dlho. Hello? Ahoj. I suppose you're the new security guard? Well, if you are, then welcome aboard. Sklapni načne. Takže, Bonnie, odkedy má takéto fúzy, to som nikdy nevidel, ale dobre. Tu máme 3 animatronikov, ale ešte ja som videl aj Foxyho. Áno, Foxy. Wait. Aha, dobre. Tu máme Spring Bonnie a Fredbeara. Fredbear sa má údajne na vás pozerať. Spring Bonnie pôjde preč. Dobre, takže... Dobre. Ja budem môcť čekovať kamery. No, škoda, že nie je tu nejaký plišák. To čo je? Prečo to je? Aha, dobre, chápem. Toto sú tí animatronici ešte pred ako boli zničení. Dobre. A toto sú nie originálni FNAF 1 animatroniky, toto sú FNAF 2 animatroniky, ale spravení. Ešte predtým, toto sa asi odohráva Fredbear's Family Diner, alebo... Áno, Fredbear's Family Diner. Ja musím šetriť tú batériu, čumte na to. Ja budem radšej šetriť. Toto sa možno odohrá... Toč! Moja myš asi... myš, prestaň! Prečo to nemôže... Môžete ísť dole. Aha. Toto budem musieť použiť na Mr. Spring Bonnieho, lebo tento malý, tento sprostý zajac mi vleze do office a musím ísť takto dole a musím rýchlo na to kliknúť, inak ma tento typek zabije. A Fredbear to isté. Skryjem sa a idem preč. Skryjem sa a budem tu dovtedy, kedy neodídu. Dobre. Takže títo traja animatronici majú také pohyby, že oni idú cez takéto ventky, hej. Takže Chica pôjde... Bonnie! Ty jeden sprostý zajac. Jaj, Bonnie už sa hýbe. No dobre, čauko. Freddy pôjde cez holku, sa mi zdá, alebo sa môže... Aha, Freddy tiež pôjde musieť ísť cez holku. Ale... Tento typek
Chica pôjde cez túto ventku a Bonnie pôjde cez túto. Takže keď ho uvidíme v svetle, tak zavrieme dvere, hotovo. Počkáme, keď odídu. Ja už mám 59. A Chica už je preč. Ty malá jedna. Kde je Chica? Kde je Chica? Čo? Kde? Aha, Chica je tu. Dobre. Ja nebudem mňa tú batériu pozerať, ja mám 55%, na čo? Ja som ťa pošlu, Bonnie. Ty čo? Ty si rýchly, jak neviem čo. On už ide do ventky, super. Počkaj. Toto není FNAF 2? Nie, toto není. Nie ma... Pozrite sa na tú batériu. Dneska si dáme len jednu noc kvôli tomu, že... Blokni to ty. Nič. Proste jedna noc, bodka, kašlem sa na to, nebudem robiť viacej noci, lebo toto video by potom trvalo miliarda hodín. A zase, keď sa mi vypne nahrávanie, spojím tie videá. Proste. Ako vždy. Ak ste nevideli Final Fantasy Remastered, pred 3 dňami som to vydal a tam som spojil podčasti, blablabla. Sme to mali veľa. Dobre. Ten sprostý Bandicam limit ma sere, fakt. Ja nemôžem natáčať normálne, lebo ono ma to potom, zrazu mi to vypne nahrávanie a sa môžem posrať. Chica, Bonnie je tu. Ale Freddy sa nepohnul. Ten asi pôjde v 3. noci. Počkať, Fredbear pôjde v 2. noci sa mi zdá. Ale aj tento Maďar pôjde. Hej, nie, ja musím šetriť batériu. Ja nemôžem. Kamo, vy tu len... Bonnie, ty už nakukuješ tam. 4, ja mám 34%. Ja by som akože mal šetriť totálne. Ja proste nechcem, kamo. Kamo, aby som mal to šetriť. A ako som napísal v tom Final Beginnings pred rokom, som dal, že tí zmrdí mi odídu od ventky, ale oni asi odídu túto časť. Ja, Chica. Chica už ide do ventky. Prečo mi vypadli sluchátka do ryti aj s tým? Bože. Aj ty ideš. Dobre, Bonnie už ide, aj Chica. Čo nakukujte na kamery ranže? Freddy, ten nepôjde túto noc, ten pôjde asi 3. noc ako vždy. Lebo normálne v prvej noci po Five Nights at Freddy's jednotke, tam už ide Freddy. 3. noci. To kto je vo vente? Chica, ja ťa... 19%, ja mám 5 Chica, odídeš. Ty si stále tam, poď preč. Choď preč, sereš. Ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite na like a odber a... 3. časť má byť výjsť, neviem, cez 4. november alebo cez 7. neviem aký, ty sklapni. Proste cez nejaký 7. november alebo 6. neviem. December, nie november, čo som sprostý. 6. alebo 7. november, takže ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite like a odber a na budúcej epizódy už sa budú hýbať to malé svine. Čus.